dobrý deň, vitajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankoužitnou. Žitnou. Nebudem mať dnes dlhé úvody, pretože to meno hostia, ktorý tu je so mnou v štúdiu, hovorí same za seba. Je to podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha, no a hovoriť s ním budem o aktuálnych témach a samozrejme aj o obraze Zuzany Čaputovej. Dobrý deň, vitajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pán podpredseda, neviem ako vás titulovať, či, ale asi podpredseda parlamentu, ako to bolo s tým obrazom, prosím vás? Lebo už to spôsobilo skoro malú prvú koaličnú roztržku, pretože Peter Pellegrini musel riešiť. Čo vám na to povedal váš šéf a ako to vlastne celé bolo? Teraz to tu vysvetlite, lebo ja som počula, že ten obraz tam ani nebol. Pani reaktorká, poprvé, Slovensko je v ťažkej sociálnej a ekonomickej kríze a ja sa čudujem, že KDH a opozícia rieši výzdobu mojej kancelárie. To len svedčí o tom, akom sú v žalostnom stave. No, tak a ste neboli robili tú um, samozrejme, etudu, tak... samozrejme, že no. ten zámer nebol taký, aby z toho bola téma číslo 1 týždeň na Slovensku. Zámer bol, že spravím uh, drobný fór pre svojich voličov. A isté gesto, keďže som veľmi známy, silne ľavicový a národný politik, tak mi naozaj vyvesenie slovenskej vlajky ani čegevaru neprišlo vôbec nič, čo by niekto nepočítal, že urobím. Takže samozrejme, ma... otázku, že sa páči. čo má Čegevara zo Slovenska? samozrejme, Ale ešte len dokončím tak. tú vetu predtým. Uh, viete, uh, ja som presvedčený, že to, čo si robím vo svojej kancelárii, je moja vec a tým pádom som sa snažil veľmi humorným a príjemným spôsobom takto ukázať, že toto sú moje symboly a moje, uh, moje presvedčenie. Guevara je univerzálny symbol, on pochádzal z Argentíny, ale asi nikoho nezaujíma, odkiaľ pochádzal, je univerzálny symbol boja za slobodu. Tak ho tituloval Každý Nelson to Mandela. Vidí inak? Nelson Mandela to videl takto, videl to takto aj Jean-Paul Sartre a vidím to takto aj ja. Napísal som o ňom knižku. 360 stranovú odbornú knihu s vedeckou literatúrou, kde mimochodom robil aj malby a obrázky minister financí Laco Kamenecký. Je to knižka, ktorá vysvetľuje a vyvracia všetky tie lži a ktoré šíri KDH, ktoré šíria rôzne liberálne médiá. Čiže my ako ľavičiari ho vnímame ako pozitívnu o, osobnosť, ako partizána, ktorý bojoval proti diktatúre. To je historický fakt. On bojoval na Kube proti diktatúre Fulgencia Batistu, ktorá vraždila, znásilňovala. A, tak ďalej. A keď len mu niekto vyčíta, že je masový vrah, tak sa ohradzujem, pretože takýmto spôsobom vlastne de facto to aj slovenských partizánov alebo slovenských povstalcov v Slovenskom Žiž, národnom povstaní. Veľmi takto cez nie, nie, sa ne, lebo, viete, pokiaľ ah. bojujete proti diktatúre, ako robili naši slovenskí partizáni, a potom by niekto povedal, že sú masoví vrahovia, ako to dneska hovorí KDH voči partizánom ako takým, tak je to podľa mňa absurdné aj tá úražka našich slovenských no, povstálcov. To bolo malé reklamné okienko, ako to tak vnímam, pretože Áno. vy ste napísali knihu a dnes máte, alebo Áno, uh, bude si v podstate autogramy budete iadu. mať autogramiadu, čiže nenáhodou ste tak použili tú malú grotesku vo ale vašej na to, aby ste si urobili reklamu na knihu. To sa snažím povedať, že to bol zmysel toho celého, že osloviť svojich voličov, urobiť si reklamu na knihu, ale že aby z toho niekto robil teraz medzinárodný škandál. No, Však opakujem, Slovensko má úplne iné problémy. Mne to trvalo minútku a pol, že som urobil videjko, vôbec som s tým nezamýšľal, že z toho bude takýto problém. A keby som vedel, a to som aj Petrovi Pelegrini napísal a je im to veľmi ľúto, keby som vedel, že s tým bude takýto problém a že by to mohlo vytvoriť nejaké trenice medzi koaličnými e, stranami, tak by som to určite neurobil. Takže ten zámer bol iný. Ten zámer bol iný a budem si dávať pozor a to môžem odkázať, budem si dávať pozor, aby som lebo ja, viete, mám veľmi vyhranené ľavicové presvedčenie, ale aj vlastenecké, ale budem si dávať pozor, aby sa tie veci nedali prekrútiť alebo interpretovať tak, aby sa náhodou koaliční partnery nemohli dostať do takéto nepríjemnej situácie. Čiže to určite áno, ale neviem si predstaviť, že by som sa niekedy vzdal uh, svojho ľavicového alebo národného presvedčenia alebo svojich ľavicových Čiže Bolo... sypete si popolná hlavu, hej, tak pomyselne. Takto, poviem vám, že no, nejakým, spôsobom, ustúpiť, nejakým, spôsobom, to... nejakým spôsobom by som uh, a ani nič z toho, čo mám vo svojej kancelárii, nedával preč, lebo to všetko sú symboly dukly. Symbol mojej rodiny, je tam moja rodina, je tam ľudovič tu, je tam slovenská vlajka, to je štátny symbol. Čiže to znamená, to sú veci, na ktorý, za ktorými si stojím. Ale tá forma, samozrejme, pokiaľ by som vedel, že to dopadne takto, tak by som volil inú formu. Dobre, Che Guevara máme vysvetleného, ale ešte stále tam zostáva ten obraz prezidentky. On tam ani nikdy nebol, ale rád vám to vysvetlím. Dajte. Uh, to bola kancelária Juraja Blanára predtým, čiže tam ten obraz nebol ani v minulosti a myslím si, že pani Čaputovú nemá v kancelárii ani Andrej Danko a málo kto ju asi má z ľavicových a vlastnických politikov, pochopiteľne. Nie je taká povinnosť. Nemusíte mať obraz prezidentky vo svojej kancelárii ani v úrade, to platilo možno do polovice 90. rokov, to sa potom zmenilo kedy si to platilo za monarchie, pamätáte si Švejka, ako to ten obraz cisára pána. pána. Čiže takýmto spôsobom asi sa nechceme vrácať do histórie a nebudeme robiť kult osobnosti pani Čaputovej, že nie. Ja si vážim úrad prezidenta, vážim si úrad hlavy štátu, ale nie je žiadna povinnosť, aby som političku progresívneho Slovenska, alebo ju vnímam, ktorá naozaj veľmi silne ublížila Slovensku, či už z vzťahov k Amerike, k Rúsku, či už z hľadiska vojnových myšlienok, ktoré ona presadzuje, z hľadiska tých svojich progresivistických dúhových myšlienok, ktoré presadzuje. Mimochodom, ona si na svoj prezidentský palác vyvesila dúhovú vlajku to, čo, teda nie je štátny symbol. A zvláštne, že vtedy KDH bolo ticho, ale v prípade, že si ja slovenskú vlajku vyvesím vo svojej kancelárii, tak vtedy majú s tým problém. To je dosť schizofrenické. Možno nie je problém so slovenskou vlajkou, ale s tou európskou. A proti tej máte čo? Že nie, viete, čo to, to, to nebolo naozaj symbolom, ja som to dokonca do toho statusu aj napísal, symbolom tohto celého bolo, že Slovensko je pre mňa na prvom mieste. To neznamená, že teraz nenávidím Európsku úniu alebo niečo podobné. Však sme súčasťou Európskej únie. Ja som veľmi kritický voči Európskej únii a mám výhrady voči aktuálnej politike, ktorá je do veľkej miery neoliberálna na militaristická a tak ďalej. Veď to spolu komunikujeme aj s Robertom Ficom a celou stranou smer, Slovenská sociálna demokracia veľmi často, ale v tej chvíli bolo dôležité nie zdôrazniť, že by som mal niečo proti Európskej únii, ale že mám naozaj Slovensko na prvom mieste. No a teraz ste z tej častušky, ktorú ste tam urobili, grotesky, uh, neviem, či ste sa pozreli do kalendára, že už sme po voľbách, <laughs> že už tá predvolebná kampaň skončila, keď ste takéto klukoviny v úvodzovkách mohli ja to... vyrábať a, a získavalo vám to hlasy voličov, áno. to je v poriadku, v kampani sa môže všetko, čo nie je že zakázané ale už ste na tej takej oficiálnej pozícii že podpredseda parlamentu tento rozmer tento rozmer ja celkom ako a my ako... teraz máme naozaj toľko problémov áno, v tejto krajine áno, áno. ale bude sa venovať jedna schôdza vašmu odvolávaniu čo nie je moja voľba hej to si zvolili takto no, tak kolegovia z KDH to, ja no. neviem či bolo nevyhnutné reagovať až takýmto mohutným spôsobom na takúto prkotinu lebo opakujem Slovensko má dramaticky iné problémy a očakával by som od opozičných strán že budú riešiť sociálne návrhy budú riešiť ekonomické návrhy a nie že budú riešiť výzdobu moje kancelárie to je ich trapnosť to je naozaj ich zlyhanie. Ale ja vám poviem úprimne, ja som není ten typ človeka, ktorý teraz funguje ako taký politický stroj, že teraz v kampani budem niečo slubovať, v kampani budem hovoriť o Čegevarovi, a v kampani budem hovoriť o slovenskej zástave a potom ako keby preplo, zo dňa na deň sa stávam pod parlamentu a som iný človek a dobre, že vás nepozdravím, nebudem zrazu ani o Čegevarovi Je, hovoriť. Zdraviť môžete, Číže, ale viete, čo že čo rozumiem, táčiate? ale že zase neberme to tak, že teraz ja som v tej kampani robil niečo neautentické. Ja budem vždy autentický lavičiar a vždy budem aj svoje symboly presadzovať, aj svoje presvedčenie presadzovať a nebude mi žiaden pán Mikloško alebo ďalší kolegovia z KDA hovoriť, čo smiem alebo nesmiem robiť ako ľavicový politik. No to chápem, len ja viete, že by... teraz, teraz vás už platia všetci občania, aj tí, čo vás nevolili. Ale, ale v poriadku, keby som to Prez robil v sále Národnej rady, to, je, to máte pravdu, že keby som to robil, robil v pléne Národnej rady. No, v, už sme rady. v tej sále videli všeli čo iné. No, ale určite nie moje symboly môjho Čegevaru. A keby som spravil presne, ako som spomínal, to, čo spravila pani prezidentka Čaputová, že vysvietila prezidentský palác do ukrajinskej zástavy napríklad, alebo do iných zástav, alebo že zavesila duhovú zástavu. Ako to, že to vtedy nikomu nevadilo a ako to, že zrazu vadí len to, že ľavicové symboly a národné symboly sú v kancelárii Národnej rady. Viete, keby som bol pro, politik progresívneho Slovenska, a vyvesím si dúhovú zástavu, tak všetky médiá liberálneho razenia, denník a aktuality tlieskajú. Ale ako náhle to je lavicový symbol, ktorý je celosvetovo známy, tak je najväčší problém na strache. Naozaj to pre trošku trápne. Kontroverzné, ale dobre, nechajme to bokom a teraz ja sa ešte pri tom všetkom vrátim. A jasné, vašim voličom je toto sympatické, a, tým ste si ich získali, dostali ste 220 tisíc preferenčných hlasov. Áno. Veľmi silný získ na to, že niektoré strany nezískali toľko hlasov celkovo. Vrátane KDH. Vrátane, vrátane, vrátane KDH, áno, tak taká je realita. A keď sa teraz takto spätne pozeráte na, na tie udalosti uplynulé od týždňa, na tú takú burku v pohári vody, a nerozmýšľali ste nad tým, že možno prečo ste sa vy, vzhľadom na ten počet 220 tisíc preferenčných hlasov, nestali ministrom vo vláde? Viete čo, takto. Prvý a hlavný dôvod je asi ten, že by som nikdy neprešiel pre, cez pani prezidentku Cuzanu Čaputovú ak, na žiadny post. A myslím si, že nebudem vynášať nič tajné, keď poviem, že uh, takto to bolo aj komunikované, že nie. A, no, Tak to bolo komunikované aj pri nominácii na podpredsedu parlamentu, že, no, že pod, len To, to, no. to okay. závisí od väčšiny v parlamente tak. a tu máme, kdežto pani prezidentka Čaputová sa rozhodla využívať veľmi extenzívne svoje právomoci a dokonca aj pána kolegu Huliaka odmietla vymenovať za ministra, aj keď toto právo podľa mňa je nenáleží, lebo tým porušuje princíp parlamentnej demokracie. Tak on, pán Huliak, potom ani nebol v zozname kandidátov. Áno, ale kvôli tomu, že pani prezidentka povedala, že by nevymenovala celú vládu a bolo by tu naťahovačka niekoľko mesiacov a to sme samozrejme nechceli, lebo chceme, aby Slovensko malo normálnu, plnohodnotnú vládu od prvého dňa po voľbách. No dobre, ale ja som na mysli úplne niečo iné, som mierila to otázkou, že by ste možno vyrábali takéto Uh, takéto scénky aj ako minister a to už by teda bolo príliš problém, Asi je pravda, nie, že, asi je pravda, že v tom parlamentnom živote máte ďaleko väčšiu slobodu. Čo je možno aj výhodou. Uh, parlament by vás nemal nejakým spôsobom obmedzovať, vy ste ten pán, lebo sme parlamenty demokracii a vy môžete strážiť tých ministrov, či robia správne tie veci. My sme nadradený orgán vláde. Vo vláde ste súčasťou uh, kabinetu Roberta Fica a tam samozrejme máte plniť nejaké úlohy a tam sa neočakáva, že budete robiť takúto prúdku politiku, ale naopak skôr budete robiť technicky svoju činnosť. Dež to v parlamente sa očakáva zase, že budete robiť práve aj tú politiku a možno menej tej technické činnosti. Čiže mátec, tam je to úplne na kreativitu toho Tam túto to je to úplne prirodzené, však dobre viete, že politika na Slovensku je aj o takéto tvorivosti a viete dobre, že Lavicová politika nemá byť o technokracii. Lavicová politika je aj o veľkých symboloch, o tom, čo ľudia cítia. A možno to je jeden z dôvodov, pre ktorý tí ľudia za mnou naozaj stojí. No, nechajme už toto. Toto obdobie uh, za vami, uvidíme čo parlament, a. Uh, aká bude k tomu debata, predpokladám, že... Ak vôbec že, bude? Ak, vôbe, ak bude teda samozrejme, a. uvidíme. Uh, čo bude vlastne vašou prácou, takou myslím normálnou prácou hey, hey, hey. podpredsedu parlamentu, aká bude vaša agenda, čomu sa mienite venovať, uh, a okrem natáčania videí teda? opakujem, minúta a pol môjho života. A samozrejme, venujem sa iné agendie. a no, dobre viete, že... Ale týždeň nášho potom, hej? No. Čo, naozaj, naozaj, ešte raz, takúto prkotinu riešiť, opozícia naozaj nemá iné tak, problémy. Tak máte zvažovať, aby ste nerobili Ale je milé, prkotiny. je milé, že sa čo, ja čo budete robiť, čo budete robiť, ako veľmi aktívne, veľmi aktivne, uh, najmä európsku a zahraničnú politiku, lebo to je moja špecializácia. Dobre viete, že som bol 8 rokov predsedom Európskeho výboru a že som aj napísal niekoľko publikácií v oblasti zahraničnej uh, politiky. Čiže to znamená, tam sa cítim odborne zdatný, tam budem hlavne cieliť svoju činnosť, aj keď aj v tej sociálnej politike a ekonomickej politike rovnako som odborne pripravený na to, aby som strážil to, aby sme tu mali reálne sociálny štát, aby sme tu reálne mali slobodu slova, lebo to bola veľkým problémom počas troch rokov vlády Igora Matoviča a Zuzany Čaputovej, že tu ľudí prenasledovali za iné názory. V sociálnej oblasti obrali ľudí o ich sociálne práva. Toto všetko sú základné témy ľavicovej politiky a v tej zahraničnej a európskej základný princíp je mier. Budeme sa snažiť o mierovú politiku momentálne na Ukrajine, ale aj v Gaze. To všetko sú témy, ktoré sú aj teraz aktuálne. Ako prvú veľvyslankyňu som prijal palestinskú veľvyslankyňu, pretože to, to, čo sa deje naozaj v Gaze, K je... V tej zahraničnej, áno, ale myslím, že teraz sa nebudeme veľmi venovať týmto veciam, poďme naspäť domov na Slovensko, ale keď ste povedali, že teda zahraničnú ako podpredseda parlamentu a zvesili ste tú európsku vlajku, hej? Dobre. Zvesil som symbol, ktorý uh, nepatrí spôsobom, medzi štátne symboly a nahradil ho štátnym vlastne, symbolom. Aká je vaša vízia tej zahranično-politickej, nejakej vašej uh, orientácie, kariéry, myslím akože v konkrétnych činnostiach? Hej. teda Hovoríte, hmm. že prijali ste veľvyslankyňu v poriadku uh, a prináleží to do tejto ano. funkcie. Ale okrem toho teda čo ešte? A budete antieurópsky, keď nie, ste tú vlajku zvesili? Nie, nie, to ani nebol zmysel, ešte raz, uh, zmyslom bolo povedať, že Slovensko je na prvom mieste. Aj v tej Európskej únii. To znamená chrániť si národné záujmy a áno, aj kritizovať Európsku úniu, pokiaľ napríklad pokračuje v tom... Uh, posielaní zbraní na Ukrajinu, ktoré nikam nevedie, alebo v tej nenávisti voči Ruskej federácii, namiesto toho, aby si sadli za rokovací stôl a vyjednávali o miery. Alebo nenávisť voči Čínskej ľudovej republike, alebo voči Kube a voči iným krajinám, ktoré možno sú nepohodlné voči Spojeným štátom americkým, ale predsa Európska únia nemôže preberať iba agendu Američanov. To znamená, že toto všetko bude. Toto sú veci, ktoré sú pre mňa kľúčové a, a, vždy boli. Vždy boli, však som opakujem, bol rok, 8 rokov predsedom Európskeho výboru a to isté som robil aj vtedy. Slovenský záujem, to je to základné a mier, to je to druhé základné. Ešte jednu otázku. Keď teda hovoríte, že budete sa venovať aj týmto témam, to znamená, že mier na Ukrajine nejakým spôsobom formovať nejaké postoje voči Rusku, voči Číne, voči Kube. Fajn. Otázka je, že či toto nájde pochopenie u vášho stranického šéfa, či opäť nedôjde k tomu, že sa niekde vyjadríte, urobíte nejakú takúto Uh, teda je nejaké také vyjadrenie, ktoré bude kontroverzné, lebo toto všetko je také, že tenký ľad, hej, dohodneme sa, že nie je to úplne, úplne voda, že... môže sa stať. A teraz čo, zase budete riskovať, že Nemyslím bude si. Peter Pellegrini vyčítať... Uh, vám a tým pádom to už nie je spor vás a niekoho, ale to už je spor vnútro Čiže A tá koalícia, povedzme si to na rovinu, ona nemá priateľov. Dobre, ona musí dobre, držať viete. pokope áno, áno, a nemôže proti sebe Dobre viete, ísť? Dobre, viete že uh, v programom vyhlásení vlády bude nejakým spôsobom naznačená zahranično-politická orientácia Slovenskej republiky a tá bude aj v súlade s programami smeru, hlasu a Slovenskej národnej strany. To znamená, že očakávam, že tam bude princíp uh, mať dobré vzťahy na všetky štyri svetové strany. Tam sa viem krásne zmestiť. Hej princíp mieru, to je aj na Ukrajine, aj v Gáze a tak ďalej, veľmi krásne sa tam viem zmestiť. A aj princíp národnej suverenity, to znamená obhajoba národných záujmov, opäť o tom istom hovorím aj ja. Neviem si predstaviť, že by sa nastala situácia, že by sme sa dostali do nejakej kolízie, aj keď samozrejme život môže čokoľvek priniesť, však ja takisto nesúhlasím s každou vecou, ktorú povedzme kolegovia z iných koaličných strán urobia, však predsa len strana hlas má možno iné umiernenejšie predstavy o politike, ako mám povedzme ja. To treba rešpektovať, ale tiež asi nie je riešenie, že by som hneď okamžite išiel na verejnosť a začal im tam nadávať, tak asi si porozprávame sa e, súkromí a uvidíme si, tie veci bude vedieť, vedieť vyjasniť. Takže neobávam sa tohto, sme dve ľavicové strany v parlamente a Slovenská národná strana je veľmi silne príbuzná nášmu programu v oblasti vlastenectva, v oblasti kultúrnych hodnôt, čiže ja nemám žiadne obavy a treba si uvedomiť, že Slovensko nemá inú možnosť. Slovensko by malo buď túto vládu, alebo vládu progresívcov, ktorá by bola s chaosom a pokračovaním no, toho, taký, čo tu páchalo. To dopadli ako dopadli, sa Mohlo sa ešte iná koalícia, bola v hre, chvala Bohu, že sa nestalo, ale tým pádom aj tá odpoveď na vašu otázku je, a čo teraz máme robiť? No áno, niekedy budú aj iné názory, ale jednoducho musíme byť spolu a musíme držať spolu. To ľudia od nás očakávajú. No práve. A nesmiete robiť také videá, ako robíte, alebo že potom musia riešiť týždeň vaše Opäť, video. Kto musí, musí, Dosť. KDH musí riešiť, liberálne médiá musia riešiť. Ja som presvedčený, že toto sa mohlo mávnuť rukou a povedať si, tak hádam výzdobu kancelárie, zoberte si prvú reakciu Matúša Šutaja Eštovka, to bola úplne najlepšia. Spýtali sa novinári, čo hovoríte na výzdobu podpredsedu Národnej rady Luboša Blahu, čo, čo, čo riešite, tak nech si, tam, nech si to ozobí, čím chce, nie. Toto je normálna reakcia normálneho politika a čo robí KDH s tým je úplná fraška. A opakujem, Spomenuli je ste to smutné. Má tu Šašuta Štokka, ministra vnútra nového. Ste spokojní s tým, ako prevzal nejakým spôsobom vládu v rezorte, akým spôsobom urobil tie prvé kroky. Opäť aj on je kritizovaný, aj on už teda mal by čeliť odvolávaniu, ešte nevymenovaný, ale mal by čeliť odvolávaniu za to, akým spôsobom vyriešil personálne záležitosti. Aj o tom ste sa bavili? Viete, vyčítať Matúšovi Šutajovi Eštokovi to, že on naplňa program, o ktorom hovoril pred voľbami, je úplne absurdné. A on e, zbadil <coughs> funkcii Čurilovcov, lebo sú trestne stíhaní a sú obvinení, čo je v súlade so zákonom zbavil funkcie Hamrana. Samotný Hamran chcel odísť z tej funkcie, čiže na tom takisto nie je nič zlé. Iba robí to, čo sme chceli celý čas. Aj strana Smer, aj strana Hlas, aj strana SNS. Čiže čo mu vyčítajú? A ja sa teraz pýtam a obratím to možno tú istú otázku, ako ste kladli mne. Ideme teraz Matušovi Šutajovi Eštokovi vyčítať, že to robí takýmto spôsobom a teraz ho odvolávajú, však to tak nemusel urobiť a zbláznili sme sa. Však práve o tom je politika, že robíte veci tak, aby to vyhovovalo vašim voličom, aby to naplňalo sluby, ktoré plníte, aby to vyjadrovalo vaše presvedčenie. To je to, čo robíme, takže ja tam nevidím žiaden problém a veľmi vážnu podporu vyjadrujem Matušovi Šutajovi Eštokovi. Skôr sa zamýšľam nad tým, ako je možné, že progresívne Slovensko, ktoré v tomto prípade, v mojom to je KDH, v prípade Matuša je to PSK, robí úplne nezmysly. On ešte nezískal dôveru parlamentu a oni už vyhlasovali, že ho idú odvolávať, čo je nemožné, technicky nemožné. Tam sa krásne ukazuje, ako sú nepripravení, akí sú to diletanti, ako sú maximálne nevzdelaní. A to no. je smutné. Povedali ste svoj názor na progresívne Slovensko, asi možno, ale aj oni sú citliví na to, médiá im vyčítali, že konajú málo, že sa málo vyjadrujú, tak možno toto je, toto no. je spôsob, akým sa dá Fungovať. Ja sa vrátim ešte k jednej téme. Teraz tento týždeň riešime v médiách, tuto u mňa teraz takto bola členka súdnej rady, pani Príbelská, ktorá prvá oficiálne potvrdila, že dvaja sudcovia Najvyššieho súdu sa pobili. K tomu sa môžeme vrátiť, ale ja chcem sa pozrieť hlavne na, na to fungovanie súdnej rady a na nominácie. Vláda už urobila, čo urobila, stiahla teda nominátov predošlej vlády v súdnej rade vymenovala tam svojich. Takisto má parlament troch nominantov v súdnej rade. Otázka je, či máte predstavu ako podpredseda parlamentu, ako toto bude vyzerať, či sa takisto bude takto odvolávať, či už sa hovorí o nejakých nomináciách vašich do súdnej rady, ktoré by mali šancu teda prejsť tou 76-kou. Nebudem teraz vynašať z koaličných rozhovorov, ale môžem potvrdiť, že toto je téma pre ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky, kde máme nášho nominanta, je to náš rezort, čiže pochopiteľne nad týmito vecami uvažujeme a budeme ich riešiť. Ale nadviažeme aj na to, čo ste spomínali ohľadom kolegu, sudcu, paludu a Klimenta, pretože viete, tu sa vytvárala taká ilúzia, že všetci tí e, sudcovia, vyšetrovatelia, prokurátori z tej partie, tej Lipšicovskej chobotnice, by som to povedal takto, sú tí najlepší a takí tí, najkrajší a najvoňavejší a zrazu zistujeme, že sa správajú ako poslední primitívy. Ako je pre Boha možné, že sa súdca Najvyššieho súdu Kliment, čo je mimochodom strýko pána Repu zo špeciálnej prokuratúry, je tam to prepojenie, ktoré je veľmi závažné a je to človek, tento pán Kliment, jeho senát má myslím 6 aj viac rozsudkov ústavného súdu, že zobral ľuďom základné ľudské práva, že tam schváloval väzby, ktoré boli protiústavné a podobne. A tento istý človek... No, on dokonca nerespektoval, keď sme pri tom, ako presta, mne tak. to vadí viac ako tá, tá šarvatka áno, áno. trápna na tom parkovisku s Paludom, ale mne teda úprimne a vadí viac a možno čo s tým sa dá urobiť. To bol inak mimochodom Matovičov, Matovičov, Matovičov a Lipšicov, však viete dobre, že boli kandidátom na generálneho prokurátora pána, áno. pána Matoviča. Čiže, tento človek krásne ukázal, čo je zač. Aj pán Paluda, mimochodom, to je tiež kedysi kandidát Sasky, ktorý potom utočil myslím, že na slobodu slova, pamätám si, že útočil dokonca na Roberta Fica z svojho času. Čiže to sú čas, ťažko politické nominácie. A títo dvaja sa teraz pobijú na parkovisku, na verejnom parkovisku, ako naozaj dvaja s prepačením somraci o krabicu Čúča. Takýmto spôsobom nemôže fungovať súdca nemôže, no, súdu. Videli sme to video, ono potom včera, potom čo sa potvrdilo, že teda je to pravda, ten najvyšší súd držal Bobrika mlčanlivosti veľmi dlho, aby to nepotvrdil. Čo je, smutné, čo je tiež smutné? To ja nekomentujem, ako majú na to možno svoje dôvody, ale jednoducho nepotvrdil to. A, A zvyšuje takéto niečo dôveryhodnosť sa... súdov? Prepačte, toto je naozaj veľmi vážna vec. Ale to je vec. otázka na pána Šikutu, nie na mňa. Áno, samozrejme A, ako šéfa Najvyššieho súdu, ale, alebo ale, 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 ale na pána Mazaka ako šéfa Uh, súdnej rady, uh, ale, ale proste to video sa včera zrazu objavilo, videli sme, že tam naozaj došlo k nejakej uh, agresívnej uh, predbiehačke na závore na parkovisko Am. a potom to pokračovalo nejakým vyblokovaním, nejakým, nejakým strkaním, vyťahovaním sa, uh, chytaním sa za golier a podobne. Uh, nebolo počuť, čo kričia, ale bolo vidieť, že sú agresívni. Am. A teraz, ak niekto nie je schopný zvládnuť svoju agresivitu za volantom, a, a vystúpi z auta a toho druhého šoféra nápadne, tak prídu policajti a budú to riešiť minimálne ako priestupok. A to robí sudca? Pán Mazak sa včera vyjadril, že aj sudca je len človek. Čiže otázka, uh, máme záruku v tom, že teda nebudú tú potláčanú agresivitu filtrovať sudcovia aj pri rozhodovaní o prípadoch, kde ide o ľudí, ktorých povedzme, že... Áno. Nemajú radi. Máte úplnú pravdu a dokonca si myslím, že jediné správne riešenie za danej okolnosti je, že by aj jeden, aj druhý sa vzdali svojich funkcií. To je podľa mňa jediná možnosť, ako odkázať verejnosti, že toto jednoducho do sudcovského stavu nepatrí. A no ale ja... pán Mazák to neodkázal. že ja som si to vyjadrenie. O pánovi Mazakovi si myslíme svoje, hej. Tá relativizácia tých skutkov, tých priestupkov, zločinov alebo takýchto veľmi špinavých a škaredých činov, v prípade tých ich súdcov, vyšetrovateľov a prokurátorov preboha dosahuje také úrovne, že Čurilovci môžu o žene povedať, že ju nakopú, viete kam, alebo môžu povedať, že budú zapalovať jej auto kanistrom a tvárime sa dokonca na čele s pani prezidentkou, že to je v poriadku, ona ich ešte obhajuje. To isté platí o týchto súdcoch. Tam tí môžu urobiť čokoľvek a budeme sa tváriť, že vlastne všetko je v pohode, však oni sú len ľudia. A to platí o každom jednom z nich, o Lipšicovi, o Hamranovi. Spomente si, čo majú všetko oni narováši. Tri roky na to upozorňujeme. Sú tu rozsudky ústavného súdu, sú tu rozsudky najvyššieho, sú tu naozaj úplne jasné dôkazy, že prekračujú svoju právomoc a len prenasledovali opozíciu a majú za sebou dokonca mŕtvych ľudí, ako je advokát Krivočenko alebo generál Lučanský. A toto teraz poviete a oni povedia, nie, však oni sú len ľudia, oni môžu. Keby takéto niečo spravil dokovek z nás, tak to budú 4 dní titulky. Ja si len vyzdobím kanceláriu a ja sú tu 4 dní titulky, hej? Ale toto spraví súdca Najvyššieho súdu a tvárime sa, že nič. Dobre, vy ste to popísali, tú prax, ktorá fungovala, ktorá tu je. Napokon, naozaj ten prípad objektívne ukazuje na to, že niečo nie je v poriadku, lebo ako, ja tiež môžem povedať, že sa mi to nepáči, ak sudca, ktorý by mal nejakým spôsobom ctihodne reprezentovať e, inštitúciu, v ktorej súdi a od ktorého závisí bytie a nebytie, sa správa takto. Ale otázka je, e, popísali ste to, to je jedna vec, ale naozaj máme po voľbách, dá sa s týmto niečo urobiť? Ja ako, som viem, že ste, viem, že ste v parlamente, ale možno práve tam aby sa mali možno prijímať niektoré ano. zákony. Preto sme samozrejme pripravení na čele s ministrom Borisom Suskom pripravovať také reformy v oblasti súdnictva, v oblasti justície, aby sa takéto veci nemohli stávať. A teraz nemyslím tohto typu, že sa pobijú na parkovisku. Je to neokrúchané, je to nemorálne, ale je to stále priestupok. Ale bavíme sa o ďaleko závažnejších veciach, že sa porušovali uh, princípy ústavnosti, že sa tu zatvárali do väzby ľudia na celý rok, bez toho, že by tam bol dôvod. Dobre, dá sa to ale napraviť, viete, lebo pekne sa o tom ne, hovorí, ne, napraviť. ale... Naprvé, ako viete, život to je jedna vec. Ako ale... vrátiť Tiborovi Gašparovi alebo Davidovi Linterovi ten rok života, ktorý museli protiprávne, protiústavne stráviť vo OSB bez rodiny, bez detí? Ako to viete napraviť? Ako viete vrátiť otca Adamovi Lučanskému? Ako toto viete napraviť? Toto práve neviete napraviť, len my môžeme tieto veci vyšetrovať, potrestať a musíme sa rozprávať o tom, ako je možné, že takéto obdobie temna a teroru tu bolo. Ale to neplatí len teraz o tej čisto justičnej stránke veci alebo o tých, o tej kriminalizácie opozície. Ako je možno, že sa porušovali ľudské práva v oblasti tých, tých covidových opatrení, keď tam strkali ľudí do tých koncentrákov? A, toto sa dá vyšetriť, a preto? to sa musí dať vyšetriť. samozrejme, to isté platí o Milanovi Lučanskom. To sa musí dať vyšetriť. Takže budeme na tom trvať, že tam musíme priniesť spravodlivosť, ale ľudia nám vyčítajú, teda nie ľudia, ale médiá, liberálne médiá, ale aj tam sú žiaľ ľudia tohto razenia, nám vyčítajú, že to má byť pomsta. Nie, to má byť spravodlivosť, to má byť normálne nezávislé vyšetrovanie, vyšetrované a musí byť doručená spravodlivosť na Slovensko. O to sa chceme postarať a na to tam je aj Boris Susko ako minister, aby pomáhal spravodlivosti, aby konečne na Slovensko prišla. No vidíte, teraz to bolo k téme, nebola to častuška tohoto typu, čiže na záver, ako už si vstúpite do svedomia, hej, a poviete si, že čo, ja viem, že by vás možno veľakrát ťahalo niečo komentovať takýmto spôsobom, ale akože budete troška brzdiť. A nehoj, dritorka, uh asi z toho rebela zo mňa nedostanete, hej, to zo mňa nevyťahne nikto. Tak ma vychoval môj otec, ktorý bol takisto rebelom a davicovým intelektuálom. A ľudia intelektuálneho prostredia zvyknú prekračovať niekedy hranice. Toto si zvyknite, spomente si na Eda Chmelára, spomente si na ďalších veľmi známych intelektuálov, ktorí niekedy tomu takému malom tej liberálnej kaviarne zdvihnú mandle, lebo spraví niečo, čo by nečakal, lebo on žije takým tým svojim robotickým životom my niekedy robíme veci, ktoré sú nad rámec toho, čo bežný človečik možno očakáva a možno otvárame možno nové horizonty a, a otvárame aj oči mnohým ľuďom. Čiže ja sa budem snažiť neprovokovať určite našich koaličných partnerov, ale kolegovia z opozície, liberálnej opozície si odo mňa ešte určite užijú svoje. Ďakujem, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem srdečne. No a mojim hosťom bol dnes podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Dovidenia.